sa pripravuje na túto konferenciu z pohľadu obrany krajiny, možných útokov alebo niečo podobného? Myslíte Klopsek? Áno. Ministerstvo obrany sa na každú jednu akciu pripravuje tak, ako sa má, ako táto krajina si zaslúžia to, čo potrebuje, takže všetko, čo treba mať vždy zabezpečené, tak ministerstvo obrany, ozbrojené síly a samozrejme aj ďalšie bezpečnostné zložky a ozbrojené zbory a tak ďalej majú pripravené a sú pripravení nás chrániť, keď to bude treba. Takže nemáte nejaké konkrétne informácie o možných hrozbách? Ja myslím, že sa môžete spoľahnúť na to, že Slovenská republika má dobrý systém na ochranu svojej bezpečnosti. Ďakujem.